Dobrý deň, serozávate, Skoto sa zvíta pri novom, pri druhom parte teoretických, ten sme ešte nemali, pri druhom parte z nášho série Net Game a zase tu mám nášho milého hostia, moju sestru menom... Saška. Výborne, som už rád, že si to priezvisko nepovedala. OK, a ideme teraz, máme tu široký výber hier, toto milujem, že sa vám to takto objavuje, takto. Saška si vybrala hru, túto hru, tak ideme teda na to. OK, takže dáme play. To je epické. Aha, je to skoro hlavu urezalo. To je strašné. To hrajem, to sme hrali, to už ma Saška hrať naučila, chvála Bohu, takže to nebude taký problém. Takže dáme play game. Sme tu krásne chlapec, Jim a Mary sa boli zamilovaní, ale jej rodina bola proti tomu. Oni stále o sebe snívali. No a potom si kúpili balík s kofolou a na ďalší deň povedali, že si idú kúpiť toaleťak. Tak ideme, dáme level číslo 1. Aby ste chceli pokračovať nejaké časti, napíšte do komentáru, ktorú. Takže Mary má šipky, to je chvála Bohu pre teba, obzvyčajne dievčatá to nevedia hrať na V a CD. Nič proti dievčatám samozrejme, pardon. Vyskočila mi tu ikona, pardon. No a Jim je teda V a CD, takže ideme na to. To som ja som super chlapec. Mám jedno srdce, mám druhé srdce. A čo teraz mám robiť? Je tu krásny strom, sú tu dve srdca, áno, a teraz čo mám robiť ja? A chod na tú lavičku, ja prejdem. A prečo musím ísť na lavičke? Lebo ja prídem za tebou. No však ja tu čakám, no však ale nemusím ísť na lavičke. Oh, čiže vlastne my sa musíme k sebe dostať, it's very romantic. A neviem, prečo to potom hrám so sestrou, ale nevedie. A bude tam, budú tam aj tí babkovia a tie... OK. Next level. Ja som zase tu. A ja sa tej tety bojím. Ona na teba nejde, to iba na mňa? A ona stojí, či sa hýbe? No, keď tam prídeš, tak ona sa začne hýbať. A ty teda to nemôžeš prejsť, lebo ty sa... Ja sa tam nezmestím, a ty sa vieš skrčiť? Áno. A už sme spolu, a už sme sa našli. Ideme ďalej. Dobre, takže tuto underground bootleggers, OK. Tam nemôžem, tu musím zhodiť bedňu. To je úplne epické, super, neviem, prečo som hýbal myško, pardon. OK, a toto srdce som ešte mám, ja, no, super, ja mám všetko. Poudce Mary. Merry Christmas. Pardon, to sú Vianoce. To čo je? To čo je to jaký ujo? Oni s vidlami. Tebe neoblížim. Prečo to je ujo s vidlami? Lebo to je tvoj tato. Mne neoblíži, veď práve ma zabil. To je tvoj tato, čo je môj tato? Jaj. To je môj tato. Čo som dal? Pokračujeme, no však nič sme ešte. Ja ho preskočím, ha ha ha, som inak gold vyšiel systém. A ty čo stojíš na mieste? Čo, ja neviem, čo mám robiť. No však si tam dole. Mám srdco. A je tu teta. Teta! Ha ha! Hej, vráť mi tety mi srdce, teta, to srdce nepatrí vám. Čo hundreš tam? No však poď sem, mne to nemôže byť. To je toto s tými mladšími sestrami, to je strašná hra. Next level! No, pomôž mi, stlač. Ja sa hýbem. Počkaj, ja sa tam do srdce zobrať. Ups. Tak, dobre, výborne. Tak. Ona chce sabotovať. Tak idem dole, ne? Opäť ty. Pardon. Pokračujeme. Ty ma tu nerúš, hej, láskavo. Opäť sme späť, lebo máme tu nepriaznivé vplyvy. Ty prečo zase nehráš? Ja čo? Na budúce ja nebudem nič robiť, a ty budeš iba hrať. Myslím si, že ja to budem furt robiť, to je o ničom. No, to nič toto, ja chcem najprv to srdce. Srdce chcem. Veď si mi to tam mal stlačiť, ja sa aj tak nedostiaľ. Stanem. Nie, hen, to si mi mal stlačiť naopak. No. Srdce pre moje dievča. Ja sa tam nezmestím, nemôžeme ísť k sebe, kým to nezískaš. Tak. No my sme inak dobrí. Už sme na ktorom kole? Dobrá hra, neviem, ale
Aby toto videjko malo do... Nie, počkaj. Nemôžem skočiť dole, musíš chvíľu počkať. Tak, hop. Toto videjko, aby malo do 10 minútiek, tak budeme musieť... Nebudeme moc nahrávať teda dlho. To budú také krátke pasáže. OK, no hop to dole. Hou. Jau. Ujo, nie, nie, nechoďte na mňa. No poď, idem sa pretlačať. Ujo, gazda. To je pretlačené. No poď, čo chceš? Čo chceš ty? Čo si myslíš, že si? Zabij ma. Hej, prosím ťa, nebude akčná. Áno, ono to teraz zavrie, keď to má byť otvore. Mene, jasne, asi čo, jasne. Ujo, zlý Ujo ma bije. No poď, Ujo, no poď, poď, čo chceš? Ujo, gazdu, s vidlami sme preskočili, jak páni. Áno, ešte stíhame tak dve kole. Pardon. A stoj na tom. Do zlého smeru stavila. Ježiň, to čo spravil. To je celé zleté. Dobre, dámy a páni, ďakujem, že si pozreli toto videjko, tejto názov tejto hry. Je ani neviem, jak sa to volá. Jim loves Mary. Jim miluje Mary. Super, krásny príbeh. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, ukáž like, like. Ak by ste teda chceli pokračovanie a chceli by ste sa dozvedieť, čo sa stane pokračovaní, napríklad tohto brata sme tu ešte nestretili, iba mamu s valčekom a tata s vidlami, tak ak by ste chceli... Nesmej sa. Ak by ste chceli niečo, čo sme tu všimali, alebo pokračovanie predchádzajúceho, čo sme hrali, to ohnivý muž a vodná baba. Čiže ja som bol vodná baba, to je logika. Dajte like, ale napíšte do komentu, že chcete pokračovanie a ak tu to bude Alexandra chceť, tak sa posnažíme, alebo tu je Jaša. Sa posnažíme a nahráme, veď teda teraz, keď nebudú príjimačky, môžeme natáčať, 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 áno, nehry ste nechty. Takže, vidíme sa v ďalšom videjku. Súres!